11. novembra sa na námestí Mieru pri pomníku padlých vojakov uskutočnilo spomienkové stretnutie pri príležitosti Dňa vojnových veteránov. Podujatie, ktoré pripravila Mestská organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska a mesto Holíč, sa už tradične konalo symbolicky v deň výročia ukončenia Prvej svetovej vojny. Úctu všetkým, ktorí padli na bojiskách oboch svetových vojen v boji za slobodu a mier vo svete, vyjadrila v úvodnom príhovore spoluorganizátorka pietného aktu Viera Mikulášiková. Preto v tento deň sa hlboko skláňame a červenými makmi úctu vám vzdávame. Spolu s nami tak urobia i tisíce ľudí na celom svete. Je to odpoveď na výzvu severotalianského mesta Rovereto, ktorú iniciovalo Francúzsko roku 1919 na dnešný deň ako Deň padlých veteránov. Počas spomienkového stretnutia sa o 11. hodine a 11. minúte rozozneli zvony kostola Božského srdca v Holíči. Presne o tomto čase 11. novembra 1918 vo francúzskom Compiègne predstavitelia víťazných štátov, združených v zoskupení nazvanom Dohoda a porazeného trojspolku, podpísaním prímeria ukončili Prvú svetovú vojnu. Podpisom tejto mierovej zmluvy sa ukončilo prvé, čosi hrozného, kde človek likvidoval človeka. Prvá svetová vojna si vyžiadala 8 miliónov obetí, čo sa týka vojakov. Samozrejme, ďalšie milióny civilného obyvateľstva. Ani z tohto veľkého ohniska bojového sa nevedel národ, ľudstvo poučiť a za pár rokov vzniklo zatiaľ najväčšie ohnisko vojnového požiaru na planéte Zem. Táto si vyžiadala trojnásobný počet obetí z rad vojakov. Je nutné, aby sme si pripomínali tieto dátumy a aby sme boli vždy na pozore, keď sa objaví nové vojnové ohnisko, aby sme ho boli schopní čím skôr zahasiť. Čest ich pamiat. Deň vojnových veteránov v niektorých krajinách nazývajú aj ako Deň červených makov. Kvety červeného maku ako symbol spomienky na vojnové hrôzy položili predstavitelia mesta, ako aj žiaci s učiteľmi holíckych základných škôl k pomníku padlých. Pamiatku a hrdinstvo vojnových veteránov si takto uctili aj členovia Holíckej jednoty dôchodcov, členovia Matice slovenskej v Holíči i niektorí občania.